pôde súkromnej spojenej školy v Novej Dubnici sme privítali tento rok na Edukafeste učiteľov, ktorí majú záujem dozvedieť sa o inováciách v školách. Sme z jednou z reformných škôl tejto várky, druhej. A teda odovzdali sme čo najviac, čo sme mohli. Snažili sme sa ukázať aj otvorené hodiny, aj poskytnúť workshopy. Jeden workshop bol na tému hodnotenie a druhý bol také bádateľské vyučovanie. No a ešte sme hovorili o svojich projektoch, teda zaujímavé veci, ktoré sa v našej škole daria. No, Edukafest je výborný práve v tom, že poskytuje také praktické návody, že učitelia majú možnosť vidieť priamo, ako na hodinách využívať inovatívne metódy, ako prepájať jednotlivé obsahy v rámci jednej vyučovacej hodiny alebo v rámci nejakého učebného bloku, ktoré majú v podstate nejakú spoločnú tému. Je to výborné aj na také zdieľanie skúseností, lebo sa tu stretnú ľudia z rôznych škôl, z rôznych podmienok škôl a majú si možnosť vlastne zazdieľať svoje skúsenosti, poradiť si. Otvorené hodiny práve poukazovali na blokový prístup, teda, že učiteľka nerozdeľuje tie hodiny na matematiku, slovenský jazyk, ale robí zmysluplne. Jednak ma zaujalo písanie denníkov na workshope o hodnotení, ako vlastne cez písanie denníkov deti jednak dokážu reflektovať svoje pocity, svoje zážitky, ale v podstate sa tým rozvíja aj tá ich vyjadrovacia schopnosť, či už teda ústna alebo aj písomná, pretože to musia napísať samozrejme, a aj štilistika, hej, v rámci toho písania. A tiež ma zaujala otvorená hodina, na ktorej som bola, ako deti pekne pracovali, napriek tomu, že to boli teda maličkí žiaci, tak dokázali, napríklad príbeh mali rozstrihaný na niekoľko častí, usporadovali jednotlivé časti podľa dejovej postupnosti, pretože takou základnou témou bolo, ako plynie čas. Bolo vidieť to ich aktívne zapojenie, tú radosť zo spoločnej práce. No, reforma v podstate nie je o nejakej reforme obsahu, vzdelávania, ale je skôr o tom spôsobe výučby. Reforma je predovšetkým o inom prístupe k dieťaťu. Dieťa je centrom pozornosti, vzťah učiteľ a dieťa je taký partnerský. Takisto aj k rodičom by sa mal zmeniť ten prístup a mal by byť partnerský. Veľa sa hovorí o zmene hodnotenia, to je myslím veľmi ako dôležitá súčasť reformy. Blokové vyučovanie, ktoré sa prináša v reforme, je veľmi cenné. Takisto to vzdelávanie do cyklov 1, 3, 4, 5, 6, 9 je len v prospech detí. Je tam možnosť, čo sa dieťa nenaučí ešte v prvom ročníku, má možnosť sa doučiť v druhom, čiže je to také slobodnejšie, voľnejšie. Prináša to slobodu školám, stávajú sa z nich také učiace sa organizácie a takisto to prináša aj slobodu učiteľovi. Respektíve, toto nie každý asi víta rovnako. Chce to učiteľov takých, ktorí sami sa vedia rozhodnúť o tých zmenách v predmete a na základe toho, že si naštudujú veci, tak je im vlastne táto autonómia priznaná. Je možné robiť veci, ktoré v minulosti nebolo možné v školách robiť. A bolo to také potešujúce vidieť veľa ľudí, ktorí majú záujem robiť inovácie v školstve a pre mňa, keďže som už dlho v školstve, tak to bola taká veľká radosť. Aj to, že sú zvedaví na našu školu, že si prešli tými priestormi a našli teda inšpiráciu do svojej práce.